Svoj úvodný domáci ligový zápas odohrala Levoča v stredu 3. augusta proti futbalistom z Hanušoviec. V prvom kole Levoča nestačila na tým z Dlhého Klčova a podľahla 0-2, takže chlapci potrebovali získať svoje prvé sezónne body. No v prvých minútach tomu nič nenasvedčovalo. V predvedenej hre oboch tímov bolo viacero nepresností. Ako prvý do šance sa dostali hostia, keď v 5. minúte hráč Hanušoviec prešiel až k Liptákovi, no ten bol v bráne pozorný. Hralo sa na obidvoch stranách, no ani jedno z mužstiev si nedokázalo vypracovať sľubnú šancu. Prvá vážnejšia strela prišla až v 15. minúte, keď spoza 16 vystrelil Pavlov, no tesne minul bránu. Levoča mala častejšie loptu na kopačkách, ale ďaleko od brány. V 35. minúte skúšal šťastie opäť Pavlov, keď vystrelil z podobnej situácie, no jeho strela len pohľadila brvno. Do prestávky už mužstva nič nevymysleli a tak sa do šatne odchádzalo s bezgólovou remízou. V druhom polčase začali domáci aktívnejšie a už v 46. minúte si vypracovali dobrú šancu, ale bez koncovky. Veľa nepresností v domácej rozohrávke prispelo k tomu, že do brejku sa dostali hosťujúci hráči, no obrana sa stihla vrátiť a brankár strelu z veľkého uhla bezpečne chytil. Levocký tým vedel podržať loptu, no strely končili len na obrancoch Hanušoviec alebo ďaleko za bránou. V 64. minúte prišla prvá veľká šanca, do ktorej sa dostal Lešňovský, no v poslednej chvíli mu lopta z kopačky ušla. O pár minút neskôr v 16. pekne vystrelil Zavacký, no ešte krajší zákrok predviedol brankár hostí a vyrazil loptu na rohový kop. Ku koncu zápasu domáci s väčším tlakom, no ako sa hovorí, nedáš, dostaneš sa aj potvrdilo. V 88. minúte z priamého kopu otvoril skóre po jednej z mála striel hosťujúci hráč. Levočania chceli aspoň vyrovnať, no brankár hostí bol proti. Nepustil za svoj chrbát ani poslednú nebezpečnú akciu a tak zápas skončil 0-1 pre Hanušovce. V prvom polčase to bolo také vyrovnané, ani jedno mužstvo sa viacej menej nepresadilo. V druhom polčase ste boli dosť tlačení, ste boli pod tlakom, prišla jedna šanca, dali ste gól, takže aj trošku šťastia. Áno, určite šťastie zohralo veľkú úlohu, aj keď na druhej strane hráč, ktorý rozohrával, je perfektný hráč na štandardky, to znamená, že vyšlo nám toto, čo sme chceli. Takže z Levoče odchádzate spokojní s 3 bodmi. Určite budeme šťastní, keď nám to pôjde aj ďalej tak dobre. Ťažko sa mi hodnotí takýto zápas, keď v podstate máme hru v rukách, sme aktívnejší, vytvárame si šance, nepremeníme ich a nakoniec zápas rozhodne jediná strela v podstate do priestoru brány hostí. Myslím si, že ale je chyba v tej koncovke, to už je druhý zápas za sebou, kedy zlyhávame v koncovke, nepremeniame 100% šance. Nechcem hovoriť tu o smole, skôr možno o nejakej nemohúcnosti alebo nervozite tých hráčov. S kľudom riešite tie situácie. Druhý zápas sme lepší, aktivnejší, druhý zápas prehráme. Verím, že sa to točí. Je to mladý kader, mladé mužstvo, vekový priemer je veľmi, veľmi nízky, ale myslím si, že to mužstvo má budúcnosť. Ovšem treba ale vyhrávať, aby sme zachovali, aby sme sa netrapili od začiatku a potom naháňali body niekedy v jeseni a v jarnej časti. Škoda, také zápasy, ak bol dneska, sa musí vyhrávať. Ale taký je futbal, blahoželám superom a ďakujem divákom. Aké máte ciele v novej sezóne? Blíži sa reorganizácia, takže bude sa v podstate hrať o každé miesto. Vlastne bude rozdelená nová súťaž, takže ideálne by bolo skončiť do toho 6. miesta, ale hovorím, tá súťaž je veľmi náročná, sú tam vyrovnané mužstvá a bude náročné skončiť do toho 6. miesta, ale však treba sa o to pokúsiť a hovorím, hrať ďalej. No. Úvod nám nevyšiel, verím tomu, že ďalšie zápasy budú lepšie a lepšie. Bude to teraz o to ťažšie, že mužstvo bude psychicky trošku, dá sa povedať, rozhádzané, ale verím tomu, že to dáme nejakým spôsobom dohromady a pôjdeme ďalej. Veríme aj my a tým by sme chceli pozvať fanúšikov na najbližší domáci zápas.